Čaute, tu je Pokémaniak, zdravím všetkých nadšencov Pokémonov, všetkých, ktorí majú radi Pokémon karty ako ja, ktorí majú radi figurky. Vítam z ďalšieho videa s Pokémon kartami. Ak ste pozerali predchádzajúce videá, tak tu máme sériu Crow Zenith. Dúfam, že ste sa zapojili do súťaže a máme tu posledné 5. video z tejto série zase. A ako inak by sme to završili ako týmto parádnym Zacian V-boxom. Už sme otvárali aj za Mazentu, dneska sa pozrieme za Zaciana a uvidíme, čo nám to prinesie. Tento produkt som samozrejme zase kúpil od MP Pokébio, hodím vám odkaz do popisku, určite kuknite, má dobrý výber, dobré ceny a ideme sa na to pozrieť a uvidíme, čo nám padne v tomto parádnom boxe. Dúfam, že nás tam čakajú nejaké super hity. Určite mi napíšte do popisku, či ste otvárali tento box a čo vám tam padlo. Ja som na to fakt zvedavý, že sa na to pozrieme. Že máme tu krásny pin Zaciana. Úplne pekne to je spravené. Pinov mám dosť. Určite mi napíšte do popisku, či zbierate aj vy piny. Máme tu túto krásnu figurku Zaciana. Úplne nádherná. Fakt tieto figurky sú pekne spravené. Vidíte aj ten meč. Vidíte aj toho Zaciana. Krásne spravený. Úplne pecka. Krásna. Hneď dodám aj tu k Zamazente, aby boli pekne spolu. Že pecka. Potom tu máme pre vás samozrejme ako vždy kódik do hry TCG Live, čiže berte. A máme tu aj túto krásnu kartu Zaciana V Shiny, úplne super kartička. Hneď si ju zaslivujem, aby sa tej karte nič nestalo. Čiže mám hneď do slivov, že úplne takto je kartička pekne chránená, čiže máme tu tohoto Zaciana V. A máme tu ešte aj slívy. Tie možno tiež hodím do tej súťaže. Dúfam, že ste sa zapojili, dúfam, vás to poteší. Už jedny slívy mám, čiže tieto môžem dať do súťaže. No a máme tu haldu boostrov. Malo by tu, ak sa nemýlim, byť 10. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Čiže jeden si odložím, ostatné si otvoríme. Čiže dneska to bude, dúfam, riadna bomba. Budú padať riadne pecky, že mi nebudú ani slívy stačiť. Držte palce a ideme na to. Máme tu prvý balíček Crow Zenith. Napíšte mi, aké karty vám popadali. A či sa vám podarilo aj tá gold karta, to by som tiež veľmi chcel, keby mi padla aspoň jedna. Že máme tu kód, berte a ideme na to. Dúfam, že vám nevadí, že túto sériu otváram až teraz a že budete trpezliví. Mám pripravených veľa videí aj z tých novších sérií, takže máte sa na čo tešiť. Máme tu vodnú energiu, máme tu Pokémon Catcher, Digging Duo, Ultra Ball, Panchem, máme tu Snorunt, Rockruff, ako vie na mesiac, pekná karta, máme tu Tangelu, máme tu Baltoy, máme tu nádhernú kartu Galarian Gallery Zacian V, tak táto karta je úplne pecková. A máme tu Rayquaza VMAX, nie double hit, krása. Tak toto je pecka, úplne nádherné karty, ten Zacian je fakt nádherný. Krásna karta, sa mi zdá, tá Rayquaza, úplne pecka, čiže ja si hneď tie karty zaslivujem. Ale úplne paráda na prvý box, prvý booster, úplne pecka, krásny Zacian. Tak toto ma veľmi potešilo. A keď sú to není stále karty, ktoré by som chcel ja, ale dáme ho sem, ale poteší to veľmi. Čiže zaslivujem tú Rayquazu.
Plne parádne kartičky hneď na úvod, čiže super. Toto ma veľmi potešilo, ale chceme iné šupy. Máme tu ďalší booster, čiže držte palce. Dúfam, že toto neboli jediné hity. Že nám ešte tu popadá toho veľa. Tu máte opäť kódik do hry TCG Live, čiže berte. A ideme na to. Držte palce. Máme tu Dark Energy, Carnivine, Rescue Carry, Lairon, Salandit, Purloin, Grubin, Skrelp, máme tu Helioptile, máme tu Reversal Pangoro a poslednou kartou je Heliolisk Non-Holo. Že v tomto boostri nebolo nič a nevadí, ešte ich máme dosť, takže ideme na ďalší. Držte palce. Nech nám ešte popadajú nejaké peckové karty. Ja by som chcel veľmi toho Mewtwo s Charizardom. To je úplne krásna karta. Amazing Pikachu by som chcel. A jednu gold kartu, aspoň to by bolo pecka. Máme tu oceľovú energiu. Viem, že som asi náročný, ale uvidíme. Freedom's Hisuian, Carnivine, Lost Vacuum, Yangos, Cherubi, Starly, Switch. Máme tu Executor, máme tu Snorlaxa Reversal, taký štrikovaný, pekná karta. Poslednou kartou je, máme tu Včko, Regigigas V, super, pekná karta, aj keď len Včko, ale to nevadí, hneď si ju zaslivujem. Ak mi padne aspoň jedna karta z tých, ktoré chcem, tak budem spokojný, bolo by to super, že zatiaľ tu máme toto Včko. A ideme na ďalší balíček, držte palce. Nech nám ešte popadajú nejaké peckové kartičky, bola by to riadna šupa. Takže tu máte opäť kódik do hry TCG Live, berte. A ideme na to. Máme tu Dark Energy, máme tu Digiduo, Ultra Ball, Salazle, Galarian Meow, Wilmer, Shinx, máme tu Corfisha, máme tu Ponyard, máme tu Reversal Wilmer a poslednou kartou je Dubwall Non-Holo, že v tomto balíčku nebolo nič. Ideme na ďalší, nebudem to zdržovať. Držte palce, nech nám padne aspoň jedna z tých kariet, ktoré by som chcel. Bolo by to super, aj keď akože padli fajn karty, ale viem, že sú tam ešte lepšie karty, ktoré by mohli padnúť. Takže uvidíme ešte. Máme tu V-Star kartu, máme tu Carnivine, Rare Candy, Lairon, Oddish, Seal, Cricketut, máme tu Aron, Riolu, máme tu Reversal Bisharp a poslednou kartou je Execute Non-Holo. Toto sa mi nepáči. Toto nechceme, takéto boostre. Chceme boostre, kde sú nejaké hity. Určite hoďte like, podporte ma. Tu máte opäť kód do hry TCG Live. A ideme na to. Držte palce. Nech nám padne ešte nejaký parádny púlik. Máme tu Stylovú energiu, Pinchurchin, Pokémon Catcher, Bisharp, Cricketut, Aron, Riolu, máme tu Starly, máme tu Scythera, máme tu Reversal Lunaton a poslednou kartou je Dubwool. Toto nechceme. Máme posledné 4 balíky, takže držte palce, nech nám tam ešte popadajú nejaké hity, bolo by to skvelé. Máme tu opäť kód do hry TCG Live. A ideme na to. Držte palce. Máme tu travnú energiu. Máme tu Luxio, Ultra Ball, Electrike, Cherubi, Starly, Switch, Execute. Máme tu Laudisk. Máme tu Salazle, Reversal a poslednou kartou je Tangwar Non-Holo. Toto nechceme. Máme tu posledné 3 balíčky.
Držte palce, nech nám tam ešte niečo padne, lebo to ma naštú, ak nie, tu máte opäť kód. A ideme na to. Máme tu elektrickú energiu, Solrock, Lost Vacuum, Luxio, Snorund, Rockraft, Tangela, máme tu Baltoy, Galarian Now, máme tu Reversal Bidoof, takéto karty nechceme a zase len Zamazenta Holo, to je pekná bieda. Ešte tu máme dva balíky, tak držte palce, nech nám ešte popadajú nejaké peckové karty. Bolo by to super, tu máte opäť kód do hry TCG Live, čiže berte. A ideme na to. Že máme tu Dark Energy, máme tu Crashing Hammer, Luxio, Rescue Carry, máme tu Energy Surge, Scyther, Riolu, Yangus, máme tu Cheruby, máme tu Husian Voltorb, Galarian Galeria poslednou kartou je Pangoro, Non Holo, aspoň Hisuian Electrode, ale není sú to karty, ktoré by som chcel. Máme tu posledný balíček, tak čo bude to Last Pack Magic? Padne nám ešte nejaká bomba, držte palce, ideme na to. Tu máte opäť kód do hry TCG Live a ideme na posledný balíček tejto otváračky. Držte palce, nech nám tam padne nejaký peckový hit. Tu máme Travnú energiu, Great Ball, Bisharp, Graveler, máme tu Kofinga, Odish, Salandit, máme tu Energy Surge, máme tu Grabin, máme tu zase vodnú energiu, tu sme mali, akože sú tie energie pekné, ale toto nie sú karty, ktoré chceme. A poslednou kartou dnešnej otváračky je Oranguru. Non Holo, čiže je to slabota, akože padli pekné karty, ale nie je to to, čo by som chcel. Že sa pozrieme na karty, ktoré nám dnes popadali. Že máme tu energiu, túto reverzu alebo holo energiu, máme tu promokartu Zaciana Včko, pekná shiny, máme tu promokartu Pikachu VMAX, pekná karta, klasického Pikachu Včko, ďalšia promokarta Regigigas, ďalšia promokarta, pekná karta, máme tu Simisir, V-Star, potom tu máme ďalšiu promokartu Galarian Zapdos, máme tu Radiant Eternatus, ďalšia promokarta Galarian Moltres, potom tu máme Galarian Gallery Hisuian Voltorb, ďalšie Včko Regigigas V, máme tu ďalšiu holo energiu, máme tu Rayquazu VMAX, pekná karta, potom tu máme Galarian Gallery Manafi, ďalší Galarian Gallery Paras, potom Altaria Galarian Gallery, pekná karta. Potom tu máme Zamazentu Včko, Riolu Galarian Gallery, to je z toho obrázku, super. Ďalšia Galarian Gallery Dunsparce. Potom tu máme pekné Včko, Mew V. A máme tu dva pekné hity, ktoré ma asi potešili najviac. Je to tento Raikou Včko a táto Zamazenta V, pekná karta. Tu máme krásneho Raikou V, úplne super karty, ale nie sú to karty, ktoré by som chcel, ale nevadí, snad na budúce. Ak sa vám aj toto video páčilo, tak vám budem vďačný za like, poteší to. Nezabúdajte videá zdieľať, tým mi tiež pomôžete. A samozrejme zakliknite odber.
to mi tiež pomôžete. Ďakujem naozaj za vašu podporu. Ste úžasní, veľmi si to vážim. Ďakujem vám a vidíme sa od ďalšieho buď figurkového videa, alebo ďalšieho súbojového videa. Majte sa pekne a nech sa vám darí zbieraní kariet. Čaute. Let's do it. I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. My whole life is linked to this, time to test my skills. I know I just can't miss, gonna show